Au, si v pohode. Hej, a ty? Kto si ty? Si ty? Hej. Si v pohode? Hej. Ja som sa ti prišiel vlastne ospravedlniť za to, čo som ti spravil. Aha. Príjmem tvoju ospravedlnosť, tak ahoj. Kam utekáš? Ale inak ahoj. Konečne domov a už nemusím im to počúvať. Konečne som doma. A už nemusím byť s tou Laurou, vlastne aj keď sa mi páči. No tak si idem láhnuť a spať. Idem spať. Je ráno, idem do školy. Zase meškám. Posledné dve miesta. Nevadí. Ale tak ma zaujíma, kde je Laura. Zaspala som. Musím ísť do školy. Nie. Čau. Ahoj. Prečo mi ostalo miesto akurát s ňou? Zvoní. Môžete ísť domov, žiaci. Rýchlo. Konečne. Rýchlo na gauč kúkať YouTube a keď tak si pozrieť influencerku Lauru. Počkaj, vlastne to je ona. Ja som debil. Tak ja idem pozerať tú Lauru, aj keď to je ona. Ale keď sa mi tak páči, no tak proste pozerať ju musím. To on si vytvoril fotku z AI? To musím ísť za ním. To je blbec, to je fotka z môjho Instagramu. Hej, ty čo si tu robíš na YouTube s AI so mnou fotky? To je akože nepochopiteľné. Tak si tam radšej dávaj iba seba než mňa. A ešte to dávaš aj na YouTube a ešte to zverejňuješ na Facebook, že si tam dávam srdiečka. S tým Kenom. Psík. Musím ísť za ňou! Čo je? Báctvo, čo chceš? Prišiel som sa ti ospravedlniť za to, že to robím. Iba, že to tvoje ospravedlnenie mi je aj tak predplatné. Čau. Povedala, že je to ospravedlnenie predplatné. Ako jej mám teraz akože povedať, že sa mi ľúbi, keď mi odmietla ospravedlnenku? Však som ja debil. Na ďalší deň. Už sa neteším do školy, lebo sedím pri nej. Ale keď mi sa aj páči, ale teraz je na mňa nahnevaná, no tak asi nič. Ja asi do tej školy odmietam ísť, lebo nechcem sa strapňovať pred spolužiakami, čo dáva na Facebook alebo na YouTube. Babi, pozrite! Ken si robí cez AI s Laurou fotky, jak si robia srdiečko. Kto prišiel? Prišla frajerka Kena. Dávajú si srdiečka cez AI. Ticho buď. Dobre. Sa láskivo chovajte do kože. A ty pardon, ale prestaň akože tu robiť zo seba nejakú gangsterku. Teraz, keď nám všetci nenávidia. Vsuň sa. Kam sa mám vsunúť? Ak som úplne na kraji. To mi je jedno. Tak choď asi logicky na zem. Preč. Nikam nejdem. Správaj sa normálne, Laura. To, čo si mi spravil, tak akože tak prepáč, že ja by som to v živote nedala
zdieľať na iné aplikácie. Ale akože za to, že proste sa mi páčiš. Miláčik, Laurin, Miláčik. Miláčik, no akože môžeš napísať srdiečko, pusinku. Na Snapchat to bude také pekné. Prestaňte sa tu chovať. No a čo? Aj vám sa páčia nejakí chlapci. Veď ste si to tu kecali. Počul som vás. Napríklad City Babe sa páči Miroš. Buď ticho. No? No, však aspoň si myslím, že o veľa krajší než ty. Takže si doňho? To som nevravila, ale je podľa mňa oveľa krajší než ty a vôbec sa mi nepáčiš. No ok. A ešte napríklad Fly Girl sa páči ten Jožo. Však je úplne tlstý. A tebe sa... Však Fly Girl je aj tak proste s nejakým Jožom, no není s ním, ale je doňho proste do nejakého Joža, ktorý je úplne tlstý. A kámo, však nevie už ani chodiť. No dovol, že akože správaj sa normálne láskavo, každý má svoj názor na iných chlapcov a už sa o tom prestaňme baviť. Veď dobre, kľud, veď aj preto mám ja názor na dievčatá. Každý má iný názor na dievčatá. No tak ja mám iný názor na vás, jak na Lauru. Prosím pekne. No každý má na seba iný názor a ty sa láskavo slušne správaj ke normálne voči ostatným, aby si zase nestratil kamarátov. Potom sa čuduješ, že strácaš kamarátov. Čo som ja komu urobila? Ja idem asi domov. Ja proste to nedávam. Lebo všetci sú tu no proste takí... Ja už idem. Babi, už ide učiteľka sadnúť. No dobrý deň, žiaci. Dobrý deň, pani učiteľka. Chcela by som vás opýtať, že kde je Laura? Ty čo sa smeješ? Ja nič, pani učiteľka, ja nič. Pani učiteľka, Laura tu bola, len išla na vecku, tak ju môžete ísť pozrieť, ale neviem kde. No, babi, idete ju pozrieť? Tak ja idem. No na vecku tu není.